tomto videosprievodcovi vás zoznámime s 3 polohami dojčenia v sede, na predlaktí a v ľahu. Tieto polohy nám názorne predvedú Helena so synom Matejom a naša skúsená laktačná poradkyňa Viera vám pomôže nájsť polohu, v ktorej sa budete s dieťaťom cítiť najlepšie. Skúsime si spolu prejsť rôznymi polohami dojčenia. Najskôr vyskúšame kolísku. Dobre. Táto poloha je vhodná napríklad na stoličke a najmä v teréne. A najľahšia je v posteli s vankúšom naslaným pri čele postele. Čím je dojčenie pre vás pohodlnejšie, tým je lepšie. Tak. Dieťatko musí mať nožtek pri bradavke. Potom prirodzene otvorí ústa. Brúškom si ho pritisknite svojmu brúšku, aby sa vás dotýkalo. Tak je to ľahšie. Áno? Tak aké to je? Je vám to takto príjemné? Áno. V tejto klasickej polohe sa hovorí kolíska, pretože dieťa akoby kolísame na ruke. Tak sa vlastne deti najčastejšie nosia. Táto technika takto dostala meno. Dieťaťu takto šikovne podopierate hlavičku a ono krásne pije z prsníka. A ako spoznám, že je správne prisatý? To sa dá zistiť mnohými spôsobmi, ale hlavne musíte počuť, ako sa je. Počujete, ako prehlta? Počujem. Prehlta a vzdychá. Tak sa najlepšie pozná, že je dieťa dobre prisaté. Aha, dobre. Dobre, nevyskúšame inú polohu? Určite. Teraz si dieťa položíte na predlaktie. Ide o takzvanú futbalovú polohu. Dobre, len... Áno? Musí sa pustiť. Iste. Robíte toto takto často? Áno. Vložím mu prst do úst. Výborne. To Áno. robíte veľmi dobre, pretože Určite, to viem. dieťa môže bradavku potiahnuť, čo je pre matku veľmi bolestivé. Je to tak. Tak sa odstavuje od prsníka. Ak by vám to nevadilo, rada by som vám predviedla, ako na to. Áno. Môžem si ho na chvíľočku Isté, požičať? že áno. Nevadilo by vám to? Mhm. Tak poď, chrobáčik. Pri tejto polohe musíte dieťaťu dlaňou podoprieť hlavu a opatrne si ho zasunúť pod pažu. Takže hlavičku podopierate dlaňou a dieťa vám leží na predlaktí. A držíte ho absolútne bezpečne. A teraz si ho pritiahnete k prsníku a keď sa prisaje sa takto. Dobre. Táto poloha je napríklad tiež veľmi vhodná pre ženy s dvojčatami, pretože tie sa v ideálnom prípade krmia naraz. Jedno sa je z jedného prsníka a druhé z druhého. Dajú sa tak držať obe naraz. Aha. Ďalej sa táto poloha hodí aj pre niektoré ženy, ktoré bolí brucho. Najčastejšie po cisárskom reze. A navyše je táto poloha vhodná aj na rozdojčenie. Ešte niečo by som spomenula. Keď sa objavia problémy s popraskanými bradavkami, tak zmena pozície dieťaťa pri dojčení môže maminke trošku uľaviť. Á, dobre. OK? To je dobré vedieť. Dobre. Ďakujem. Vezmete si ho zase? Dobre. Iste. Tak, šup, drobček. Ten je ale pokojný. A tretia poloha, ktorú by som vám rada predviedla, je v ľahu na boku na posteli. Môžem? Dobre. Položte Maťka na posteľ a vy tak sa ja si uložte ľahnem. tvárou ku mne. Áno. Tak. Položte sa na bok, na rameno, tak, aby sa vám ležalo pohodlne. Trošku sa zakloňte a potom si dieťatko pritúľte k sebe. Ale pozor, majte na pamäti, že keď dojčíte v posteli, nesmiete pritom zaspať. Samozrejme. Po nadojčení vráťte dieťatko do postieľky. Áno. Áno? Áno. Každá mamička si nájde spôsob, ktorý je áno. jej a jej dieťatku najpríjemnejší. Na to nikdy nezabudnite. Ďalšie informácie o dojčení a výhodách, ktoré prinášajú mamičke aj dieťatku, nájdete na stránkach NutriKlubu. Ak sa chcete na niečo opýtať, kedykoľvek môžete osloviť našich odborníkov alebo profesionálnu laktačnú poradkyňu na infolinke NutriKlubu.